Len to tie sople. Keby neboli, nie? Povedz. Hej. Sa asi ešte odgrbuje. No čo, povieš nám dačo? To nedá, musí sa s ním rozprávať a neštekliť. No, štekliť ju. Musíš na ňu rozprávať. Hej. No. Vyplazuješ jazyk? Mamke, áno, mamke treba to na jazyk ocka vyplazovať. vyplazuje. Na ocka sa usmievať. Zasmej sa. Zasmeješ sa na mamku, zasmej sa. No. Čo to ty by si chcela povedať?